Ahojte, vitajte pri dnešnom videu Servis Filipom. V dnešnom videu sa pozrieme, ako správne nainštalovať pásku na bezdušový ráfik, respektíve ako si prerobiť klasické koleso s dušou na bezdušové. Tak sledujte. Predtým, než celou prerávkou začneme, je dôležité sa uistiť, že máme bezdušový ráfik a taktiež bezdušový plášť. Väčšinou každý ráfik, ktorý je pripravený na bezdušový systém, má na sebe označenie. Na mojom ráfiku je to napríklad TCS, čo znamená, že to je pripravené na bezdušový systém. Toto označenie sa nachádza aj priamo na plášti, napríklad tu je to napísané ako Tubeless Ready, na iných plášťoch býva malé okienko, kde je napísaná skratka TCS alebo TLR. Takže také rýchle zhrnutie, čo budeme potrebovať na prerábku bezdušového kolesa, je teda samozrejme páska na ráfiky. Je dobré použiť pásku na to určenú. Pri nejakých lacnejších obyčajných páskach, ktoré na to nie sú určené, môže prísť, že ten tlak, ktorý je v pneumatike, poškodí pásku a koleso vyfučí a môžete to opravovať alebo prerábať na novo. Samozrejme, pred nalepením páske je dobré ráfik odmasniť. Odmasňujeme pomocou technického benzínu, nejakého alkoholu alebo izopropyl alkoholu. Ďalej sa nám zídu montpáky na montáž-demontáž plášťa, hrot, po prípade malý krížový šrobováčik, vďaka ktorému si prepichneme otvor na ventil. Samozrejme bezdušové ventilky, ktoré majú okolo seba tesnenie, ktoré nám utesní ráfik. Taktiež budeme potrebovať pumpu, po prípade zásobník, vďaka ktorému nastrelíme plášť do ráfiku. A v neposlednom rade tmel, pomocou ktorého celý systém utesníme a v prípade defektu vám ho aj zalepí. Odstraníme teda starú pásku. Ďalej si pomocou odmasňovača zbavíme ráfik masnoty a nečistôt, ktoré tam ostali po starej páske. Šírka ráfika a šírka pásky je skoro rovnaká, len tá páska by mala byť o nejaké 2 mm širšia. Ak by ste použili úzku pásku, nezakrylo by vám to dostatočne otvory na špicoch a tlak by vám unikal. Ak by bola tá páska príliš široká, mohla by presahovať cez pätky ráfika a tým pádom by nám tiež systém neutesnilo tak, ako má. Pásku volíme zhruba o 2 mm širšiu ako je ráfik. V mojom prípade je to 23 mm ráfik, takže použijem 25 mm pásku. Pásku začíname lepiť od otvoru na ventil, s tým, že nezačíname presne pri diere, ale snažíme sa aspoň 1-2 diery na špice vynechať, aby sme mali čo najlepšie prekrytie tejto pásky, aby nám ju nepodfúklo a aby sme ventilkom poriadne utesnili tento otvor. Poriadne tento začiatok pritlačíme, nakoľko sa bude ešte prekrývať, aby nám neunikal stadiaľ vzduch. A už len jemne šponujeme a prstom potom pritláčame pásku, aby si našla svoju polohu. Keď už sa blížime k otvoru na ventil, pásku prekryjeme minimálne 10 cm a odstrihneme. Po nalepení pásky ju ešte raz poriadne pritlačíme, aby ostala tam, kde má byť. Nájdeme si otvor na ventil a pomocou ostrého hrotu, po prípade krížového šrobováka, si cez túto pásku prepichneme hrot. Nerobíme to nožikom, nakoľko nožík má ostrú čepel a tá diera by sa mohla tak zväčšiť, že by nám to tesnenie na ventile neutesnilo. Ďalej si cez tento otvor prevlečieme ventil, dáme tesniacu gumičku z vonkajšej strany a na maximum dotiahneme istiacou hatkou. Pásku na ráfiku máme nahodenú, takže nám ostáva už len osadiť plášť, doliať tmel a skontrolovať tesnosť celého systému. Tak poďme obuť plášť. Najprv si plášť nastrelíme na sucho, bez tmelu a následne
dolejeme tmel a nafúkame koleso. Nafúknuté koleso ešte poriadne pohrkáme, aby sa nám tmel dostal všade. Ako ste mohli vidieť, prerábka na bezdušový systém nie je nič zložité. Stačí, ak máte trošku zručnosti a pôjde to aj samé. Môže byť ešte, že do druhého dňa trošičku sfúkne, keď sa na ňom nebude jazdiť, nakoľko ten tmel sa nedostal všade. Takže hneď po prvej jazde, keď sa koleso poriadne rozmixuje, tmel sa roztečie, zalepí tu všetky pory, otvory a tým pádom je hotovo. Takže ak sa vám toto video páčilo a aj vďaka nemu ste si prerobili koleso na bezdušový systém, sme veľmi radi a budeme sa tešiť, keď nás podporíte aj pri ďalšej tvorbe a nechajte nám na tomto videjku like. Vidíme sa na budúce.